Máno žente tajmen uvádza, uľové dno s vysokým podmetom. Ahojte včelári a kutilovia. Chcel by som vám ukázať, ako si vyrobiť uľové dno, buď ľahšie alebo Bčko. V tomto prípade budem robiť Bčko. Budem to robiť podľa výkresu, ktorý som nedávno maloval. Je to robené takou zábavnou formou a dá sa povedať, že úplne po lopate. Naozaj toto musí pochopiť aj lama. Je to tak podrobne popísané, čo a ako odrezať, čo a ako navrtať, prečo navrtať, kde zlepiť, kde pribiť, kde dať sponku. Myslím, že to dokážete robiť naozaj všetci. Horšie to bude s tým cinkulárom, lebo nie každý máte doma kvalitný cinkulár. Nie všetkým sa bude dať dvíhať cinkulár hore dole, poprípade štolovať uhol. Takže mne to pôjde podstatne ľahšie. Dávajte si akurát pozor na prsty, nerobte to tak rýchlo ako ja som stolár. Radšej to robte pomalšie, o 10 minút dlhšie, ale aby ste mali všetkých 5 prstov a aby ste stále mohli objednávať 5 piv a nie len 4 a 1 polovičné. Na výrobu toho uľového dna bečkového budeme potrebovať 2-metrovú dosku, širokú 17 cm, ťahokov, ktorý mám vopred odstrihnutý, rozmer takisto uvádzam vo výkrese. Budem potrebovať dve uši, klavír pant. Ja používam iba klavír panty, šanír panty nemám rád, lebo sa zle montujú. Klavír pant, no a šrobovačku, nejaké to náradie a šrouby. Šrouby takisto, aké šrouby, uvádzam všetky vo výkresu, aj dĺžky vo výkrese. Aj dokonca tam uvádzam také veci, kde si ako predvrtávať a hlavne akým hrubým vrtákom. A teraz sa presunieme k píle. Budem trošku hlučný, lebo pila hlučí aj odcávanie, tak pokúsim sa do toho rozprávať, ale ak by to náhodou nebolo počuť vo videu, tak to potom predabujeme. V priebehu 10 minút by sme si mali narezať komplet celé dno. Potom sa zase stretneme na tomto stole a ja vám všetky tie dielce popíšem, ktorá časť toho úla to je. Presuniem sa chvíle. Takže budem robiť podľa toho výkresu. Všetky rozmery si nepamätám. Poprosím pustiť odcávanie a môžeme robiť. Thank you.
to dvoj vietak, prehubujeme na hrubku 20 mm. Takže poprosím odstávanie od obľačky. Čo ste trošku náručné brzdie, tak kľudne to urobte z dvoch kusov, iba to zosponkujete.
aby ste rozumeli, že kde to pôjde, je to tento zadný dielec a tu budú naložené boky na zozadu, to bude našrobované. No, myslím si, že máme základné časti všetky spravené. Teda nám tu už len stajená zabrana a ledáčový hanoček. Ledáčový hanoček si odrežíme 27-24, nejakú zvyšku tu máme na dielni, napríklad toto. A dlhý by mal byť 373. Takže to si skrátime. Vysoká. Bude zapadať do tej prednej časti dna, čiže toto L-ko musíme vyťahnuť von, tento srandašak. Takže dáme si to zhruba na výšku 4 mm. Nutné, nerobte iba hranolček, pretože keď to nemáte tento doraz, tak vám to behne donútra do úhla, zle sa to vyťahuje, čiže to len kvôli tomu dorazu. Čiže teraz máme takýto veľký výlet a keď to chceme zrušiť, tak to iba otočíme a dáme to 20 kg slnca. Takýto spôsob. Čiže máme teraz iba na dve včely. No, no máme skrátené všetky dielce, iba na to už stáňa zabraná, ale tento si zrežeme, až keď zložíme základ. Vezmeme sa na pilu, na pilu na stôl. A tu si to skúsime všetko ešte opísať. Na to sa ale musím napíšťovať. No, poďte bližšie, priatelia, s kamerou. Ideme si to opísať. Tieto dva dielce, ktoré sú vysoké 10 cm, tak sú boky vrchnej časti dna. K tomu pôjde ten predok, čo som si hovoril s tým výkrojom. A to zvláštne kapičko. Zvláštne kapičko máme tu. Čiže, pozrite sa, esičko ide dozadu, ten profil predný je tu. A tieto horné palce, to bude tak ako na stavku na rámiky, tuto bude na stavebnú zábranu. Čiže toto je vrchná časť dna. K tomu pôjde potom ten letáčový hranolček. Letáčový hranolček je tu niekde popísaný, tu aj ako si ho máte vyrobiť. Letáčový hranolček. Predné a zadné dvierka, tie sú popísané potom rozmery tu. Lyže na boky vrchnej časti dna, čiže stekuť potom sem. No a toto, tieto 4 dielce tvoria spodok dna, na ktorej potom pôjde ťahokov. Nemáme už len tú stavenú zabranu, ale tu si spravíme až potom. Ak budete potrebovať vedieť, aké treba rozmery šroubov, či 7 na 7, 78 mm dlhé, všetko toto je popísané, len treba hľadať.
Ja používam šroby vietiacké, pretože naozaj sú také blbúzdorné, že vám to nepreskočí, nemusíte veľmi do tej šrobovačky, do tej šroby tlačiť a tá hlava tej šrobovačky vám nepreskočí. Krížové šroby nerad používam, ale budem ich používať. No, môžeme si zložiť spodnú časť toho dna. Takže, všetko budeme podliepať, aby sa to nerozobralo. Používame na to lepidlo s označením D3, to je vode odolné. D2, prosím vás, nepoužívajte, to je iba na nábytok. Značka je jedno, aká bude. Takže, dám trošku lepidla. Spodnú časť ja konkrétne nešrobujem, ja ju sponkujem. Takže dáme si tam sponky. Štyriciatky. Je dôležité, aby to bolo v pravom uhle. Ja mám na stole urobenú pomôcku na pravý uhol. Nikdy to nerobím nejakým vinklom, vždycky to ale meriam. Čiže 63,6. Máme to 63,6 v pravom uhle. Na to položíme ťavkou a zosponkujeme. Tento spodný diel musí byť vždy v pravom uhle. Ešte podotknem pre tých, ktorí ma budú potom dotazovať, že potrebujú výkres na B-čko alebo na Langstroth. Ten výkres je rovnaký, je identický. Pre tých ťažšie chápavých som rozmer na B-čko napísal červenou fixkou, Langstroth je modrou písané. Ale nie je to dôležité, pamätajte si, šírka úla Bčka Langstrotha je úplne rovnaká. Dlha, iba dĺžka je rozdielna. Čiže Bčko má toto rozdiel tejto vrchnej časti a vťahokové od Langstrothu. Všetko ostatné je rovnako. Predok aj zadok je rovnako. Takže neexistuje na Langstroth dielec alebo na Bčko dielec. Iba boky sú dlhšie o 25 mm. Takže nasponkujeme si tu ten ťahokov. Ja používam ručnú sponkovačku. Navrezáme dvierky, ktoré budú spájať vrchnú a spodnú časť dna. Neprevrtávam duch, lebo by som chytil ťahokov a stúpil by som tak. Takže spodná časť dna je hotová a vrchná časť. Na vrchnej časti si prevrtám to esíčko. Prosím vás, do stredu tohto. To znamená, že to nebudem vrtať stále, lebo nikdy netrafím stred. Budem to vrtať z tejto strany. Keďže chcem zenk, tak teraz si to až otočím. Pekne si to zazenkujem na hlavičku šroby. No, to je zadok. A ideme obidva boky. Takisto treba navrtať. Tí, čo neviete, kde navrtať, tak vám to jednoducho ukážem. Ceruzku mám tu. Pôjde to takto. To znamená, keď neviete, kde vrtať, tak si to nakreslím. A viem, kde budem asi vrtať. Priznám sa, ja si to nikdy nekreslím, bo viem, kde to už je. Takže treba robiť ľavý a pravý bok, nie dva rovnaké. Takže dám si takto. A mám ľavý a pravý. Zoberieme si predok dna a môžeme šrobovať. Budem používať šroby 4x80, tuším. K tej otázke, aké šroby sú správne. Takže, poviem takú teóriu. Keď priťahujem 25-ku drevo, tak šroba by mala byť krát 3. Čiže 25-ka 3 je 75, používam 80-ky kvôli tomu, že sú lacnejšie než 75-ky. To je jediný dôvod. Toto musí byť úplne rovno. To isté aj predok. Šroba. Vždycky hlavička zarovno, nie že ju vkúrite centimetr dovnútra.
podlepíme. Naložíme teraz ten zadok uhla, zadok toho dna. Tam použijeme šrouby zase. Táto hrúbka sa priťahuje krát 3. Čiže to máme zbytočne používať 80 šroubu. Takisto podlepím. No, pozerám, že tu mám už druhú hlavu. Takže tu mám kríž, tu som mal ten asi skrutku. Iba si prohodím hlavy. Čiže vrchná časť dna je hotová. Tuto si už neberám uhlovú priečku, lebo ak to náhodou aj ujde, tak keď to zašrobím dokopy, tak to dám do vinkla. Takže toto si dám nohami. Spodnú časť si priložím. Toto si zalicujem. A toto si zalicujem. Zadok mi nevadí, že mi zatiaľ skáče, to si potom natiahnem. No a toto už budem šrobovať toľkami skrutkami, pretože potrebujem tie dve časti dna spojiť. Si všimali, tak tu už nedávam lepidlo, pretože kedykoľvek sa dačo stane, budem to potrebovať rozšrobovať, aby sa to dno dalo rozoberať ešte. Teraz si už dávam pozor, aby mi toto licovalo. To znamená, tam, kde je ten ťahokov, tá časť nás sa už hýbať nedá, ale tá druhá sa ešte dala hýbať. Teraz by to malo byť práve nule. No a spodnú lištu, lyžu takzvanú, tu našrobujeme, tiež nebudeme podliepať, iba našrobujeme, lebo tá bude prvá odhnívať a potrebujeme vydať kedykoľvek preč a vymeniť za druhú. Väčšinou po 3 rokoch odhnie. Tu používam 35 šrouby. Základ dna je hotový. Teraz by sme si mali namontovať dvierka a vyskúšať, či nám tam bude pasovať letáčový hranolček. Letáčový hranolček pasuje, tak je dobré. Môžeme namontovať dvierka na klavírpán. Namontujeme si najprv letáč. No. Dôležité je, aby ten klavírpán sedel s touto hranou, s touto plochou. Nie dávať to na stred, alebo takto zarovnávať túto stranu. Nám je dôležitá táto strana. A musí byť naozaj v jednej rovine s pántom. To znamená takto. Tí, čo ste málo manuálno zruční, tak si to položte na stôl a takto šroubujte. Pán by mal byť dlhý o zhruba 3 mm kratší než samotné dvierka. Dvierka sú na 425. Takže pánty si skrátime. Mal by som mať niekde aj skrátené párty, ale zoberieme si prexpu. Skrátime si na 425. 423. Mám zastrčku. Bez okuliarov, potom ísť sobotu na pohotovosť. OK, pánty máme skrátené. Môžeme to namontovať. Tí z vás, čo to neviete namontovať rovno,
tak si takto pomôžte. Tým pádom je spodok určite zarovno. Skrutky použijem trojky, tenké. Je to veľmi dôležité. Nepoužívate 3,5, pretože tam je veľmi veľká hlavička. V tomto prípade sú tu 3 na 20 skrutky. A trafíte presne stred tej dierky na tom pánte. Pamätajte si, keď to nedáte do stredu, tak tá hlavička je do kužela a ona vám to odhodí, čiže by vám to tu nesedelo. Tí z vás, čo neviete trafiť ten stred do šrobovačku takýmto spôsobom, a ste naozaj manuálne na bode mrazu, tak si zoberiem väčšiu šrobu a urobím si dierky. Presne do stredu tej vyvrtanej dierky v klavír pánte. Hovorí sa, že všetky dierky nemusíte dávať. Na môj dedo aj majster učili, že dávajte všetky šroby, keď tie tam tie diery navrtali, oni tam nie sú predstavné do kráľutovi. Tak dávam všetky dierky. Takže si to máme pekne do roviny, tu nám to trošku ušlo. Si opravíme. A to koniec. Vidíte, to je všetko, že som si navrtal. Navrtáme ich na dno. Takisto pri otvorení tá plocha toho letáču musí byť zarovno s tým ťahokovom, pretože by sme tu nedokázali vsunúť hranolček. Takže zarovno, to znamená, že toto bude nejaké 2 mm. Môžeme to tam našrobovať. Takisto teória áno, stačia 3 šrouby, ale použijete všetky. Zvrtli a bude letáč hotový. Vidíte, teraz je tá plocha šikmá. To sme dosiahli tým, že sme tú hranu rezali pod tým 12 stupňovým uhlom. Tým pádom, aj keby je pršať alebo sneh, tak to pôjde dole, nie do úla. No, zvrtlík. Učili ma, nikdy zvrtlík nevrtajte. Vždycky treba dierku treba vždy urobiť šroubou, pretože tá dierka môže zarásť. Krásne vám ten zvrtlík pritiahne. Priznám sa, toto nikdy nemeriam. Čiže navrtám šroubu, vyťahnem šroubu. A dierka je dostatočne veľká na to, aby som tam ručne navrtal zvrtlík. Keď spravíte tú kravinu a navrtáte to vrtákom, tak je tam diera ako do a potom ten zvrtlík vám stadial časom vypadne. Takže drží, vložíme hranolček letáčový, tak to dáme na širšiu stranu. Predok úla je hotový. Zadné dvierka. Takže zase platí, keď pán potvorím do pravej úla, zase by toto malo byť zarovno. V tom prípade zase tak položím do roviny a tým pánom, keď to našrobujem, toto bude krásne v rovine. Priznám sa, ja to robím hneď takto, nie som lama, nemalo by mi to ujsť. Zase šrouby 3 na 20. Do stredu vyvrtaného otvoru. Áno, že to hovorím a samému mi to ujde trošku. Veľmi dôležité, aby ten pán bol našrobovaný rovno, keď sa vám stane, že vám to mierne takto ohne. A tu napríklad táto šroba nás núti mierne ísť do oblúka s tým pántom. Ono si človek povie, že to nevadí, ale potom sa stretnete na konci s takou anomáliou a to so samozatváracími dvierkami. Keď sa vám dvierka same zatvárajú, to znamená, že vy ich otvoríte a oni sa takto naspäť pozatvoria, to znamená, ten pán je do oblúka.
No. Tu to zase musíme namontovať takým spôsobom, aby tu vznikla medzera minimálne 3 mm. Pokiaľ to dáte takto na doraz, vy ste v suchej stolárskej dielni, kde to drevo je ideálne suché, prijete vonku do exteriéru, tie dvierka vám napučia, narastú a už to neotvoríte. Po prípade ešte otvoríte, ale už to nezatvoríte. Takže vždycky tam dávajte medzeru minimálne 3 mm. Nebojte sa, včela stále neújde, pretože tu je aj tak taký falc. A už len zvrtlík na zaistenie dvierok. Použijem malý zvrtlík predvetávam malou šroubou. Veľký zvrtlík, veľkou šroubou, dám to zhruba do stredu. Prizná sa, nikdy som to nemeral, aby to bolo v strede. Vždy mi to uvidí aj tak nejaký pol centimetra, nikto to nikdy neuvidí. No, čiže máme aj zadokna. Už nám treba len stavebnú zabranu a varová podložku. Varová podložku budeme rezať z exportovaného polystyrenu. Samozrejme, do toho idú aj vijačky a môžu to zožrať, tak poprosím vás, keď si odrežete na formát, treba ho natrieť bielým latexom. Keď je natretý bielým latexom, tak do toho tá vijačka nepôjde a budete aj krásne vidieť to, kde štika. Samozrejme, ten polystyren je zároveň aj teplý, takže cez zasekované dno nebude na tie včely fučať zo spodu. Ideme si skrátiť, urobiť tú stajnú zabranu. Najprv si skrátime laťky a v zápätí si prehodíme kotúč a odrežeme si varová podložku. Poprosím odsávanie. Na stavebnú zábranu použijem takú šablónu. Uložíme si 10 latiek, ktoré majú vzdialenosti robené tak, ako rámiky, ktoré sa budú nachádzať 8 mm nad nimi. No som si trošku na testo narezal. Teraz vyťahovať staďo. Neviem počítať, mám 11. Aj toto je navyššie. Dobre. Lepidlo. Stajná zabrana je hotová, vložíme do uhla a uhlové dno na B je hotové. Už namontujeme len uši na uchopenie, ľahšie uchopenie.
takisto to nemerám, dám to zhruba na stred. Dôležité je, aby dve šroby šli do vrchnej časti dna a dve šroby šli do spodnej časti dna. Dno je hotové. No, také dno stojí zhruba 25 eur. Videli ste, že to trvalo zhruba tých 25 minút. Je pravdou, že ja som stolár, takže mi to šlo trochu rýchlejšie. Keď ich robím 5 naraz, tak 5 deň sa dá spraviť do hodiny. Ahojte. V hlavných úlohách Jaroslav Pásler, kamera Bek Nazarov Daniar, asistent odsávania Žengisov, počet vypitých káv 8, vyrobilo štúdio SOS pod Bánošom roku 2020.